školi, no najprv musí vstať. Ledva ráno oči otvorí, a on to nemá rád. Na posteli sa vždy oblieka tempom slimáka. A čas ten tak rýchlo uteká, kašle na žiaka. A potom hop, hop, skáče taška na pleciach. Malé dievča ide do školy, no jej sa chce tak spať. Premýšľa, či oči otvorí,